Ahojte, deti! Ahoj! Ahoj! Na dnešnom klube si na začiatok zahráme jednu písmenkovú hru. Vašou úlohou bude, aby ste z tých písmenok vyskladali nejaké mená. Leni? Lenka. Výborne! Miriamka? Ema. Ema. Luli? Luna. Luna. A ja vám prezradím, že je tam ešte jedno meno skryté. A je to meno, môžeme ho spolu prečítať. 3, 4. Emanuel. Emanuel? To čo je za meno? No to, čo toto meno skrýva, meno Emanuel vám o chvíľočku prezradím. Môžeme hádať? Milí priatelia, chcete vašim zvedavým deťom vysvetliť, čo znamená meno Emanuel? Ak áno, využite našu vianočnú jednolekciovku s názvom Emanuel, Boh s nami. Pomocou materiálu pripravíte jedinečné predvianočné stretnutie. Príbeh o príchode Božieho Syna na našu zem môžete porozprávať deťom vo vašej besiedke, doma v čase adventu alebo v škole na predvianočnom posedení či počas hodiny náboženstva. Materiál Emanuel, Boh s nami zahŕňa kompletne vypracovanú biblickú lekciu, nápady na aktivity a hry, obrázky k lekcii, verš na zapamätanie, názornú pomôcku k ústrednej pravde a ďalší doplnkový materiál. Objednajte si jednolekciovku Emanuel, Boh s nami v našom e-shope a spestrite deťom adventný čas.